Jakob s rodinou došli šťastne do Kánanu. No stále prepukali spory medzi jeho ženami a ich deťmi. Jakob sa tešil, že má veľkú rodinu. V tom čase chceli mať všetci otcovia synov, aby im pomáhali. Ráchel však bola jedinou ženou, ktorú miloval. Preto bol veľmi nešťastný, keď pri pôrode ich druhého syna zomrela. Malý Benjamín bol posledným synom Jákobovej veľkej rodiny. Jákob mal spolu 12 synov. Z lásky Gráchel zaobchádzal s ich starším synom Jozefom ako prvorodeným. Ostatných starších bratov to veľmi hnevalo. Jákob daroval Jozefovi prekrásny plášť s dlhými rukávmi aký prislúchal iba prvorodenému. Ostatní bratia Jozefa nenávideli, keď videli, ako ho otec veľmi miluje. S frflaním a hnevom strážili Jákobove stáda. Jákob poslal Jozefa k nevlastným bratom, aby im pomohol strážiť ovce. Jozef sa zhrozil, keď videl, koľko zla napáchali a vyrozprával to doma otcovi. To však ešte zhoršilo jeho postavenie. Bratia ho tak znenávideli, že sa s ním nechceli ani rozprávať. Keď sa Jozef pokúšal s nimi nadviazať reč, nevenovali mu pozornosť, len sa mu stále posmievali. Nikto nebol v rodine naozaj šťastný. Jednej noci sa Jozefovi prisnil čudný sen. Rozpoviem vám svoj sen, riekol ráno bratom. Všetci sme boli na poli a viazali sme snopy. Zrazu sa môj snop vstýčil. Vaše snopy sa postavili dookola a klaňali sa mu. Ak si Jozef myslel, že bratom bude jeho sen, sen príjemný, veľmi sa mýlil. Čo si myslíš? Kto si? Hnevlivo sa pýtali. Myslíš si, Vary, že budeme pred tebou kľačať a slúžiť ti? Zakrátko sa Jozefovi prisnil ďalší čudný sen. Tento raz ho vyrozprával otcovi. Snívalo sa mi, že predo mnou pokľaklo slnko, mesiac a 11 hviezd. Veľký a mocný Jozef si asi myslí, že s ním budeme zaobchádzať ako s kráľom, povedali si bratia, keď to počuli. Dokonca aj Jakoba to trochu vyviedlo z miery. Či má a slnko a mesiac znázorňovať jeho a jeho ženu? Ozaj si myslíš, že budeš významnejší ako tvoji rodičia? Spýtoval sa Jozefa. No, aj keď ho napomenul, ďalej o sne premýšľal: Chcel mu pán Boh naznačiť, že si z jeho rodiny vyvolil práve Jozefa? Jedného dňa vyhľadal Jákob Jozefa. Mal preňho úlohu. Tvoji bratia sú so stádami už dlho preč, riekol mu. Bojím sa o nich, choď pohľadaj ich a presvedč sa, či je všetko v poriadku. Jozef sa vybral v tú stranu, ktorou odišli bratia. Napokon ich našiel. Bratia ho zbadali už z ďaleka. Spoznali ho podľa nezvyčajného plášťa, ktorý mu daroval otec. Pozrite, zvolal jeden z nich. Prichádza náš blázon. Je sám, povedal druhý Prečo nevyužijeme príležitosť a nezabijeme ho potom uvidíme čo ostane z jeho bláznivých snov Jakobov najstarší syn Ruben sa ich pokúšal odhovoriť Nemali by sme ho zabiť hoďme ho radšej do tamtej vyschnutej studne tomu bude ponaučením Jozef sa už blížil Takže im nezostávalo času na dlhé rozmýšľanie. Rázne a bez podozrenia kráčal k bratom. Tu ho dvaja schytili, kým tretímu strhol drahocenný plášť. Potom ho hodili, ako ruben navrhoval do hlbokej studne. Jej steny boli strmé a kloské, nebolo úniku trochu bezdychu, no predsa spokojne si bratia posadali a začali jesť. Vôbec im neprekážalo Jozefovo zúfalé volanie o pomoc. Ako tak bratia jedli, zbadali blížiacu sa karavánu. Čoskoro zistili, že sú to kupci, lebo ich ťavy niesli náklad korenín. Boli na ceste do Egypta, kde mienili predať svoj tovar. Vtedy povedal Júda svojim bratom: Čo budeme mať z toho, keď zahubíme nášho brata a zatajíme jeho krv? Predajme ho radšej Izmaelitom a nevzťahujme naň svoje ruky. Všetci okrem Rúbena, ktorý bol niekde preč, súhlasili. Potom všetko prebehlo veľmi rýchlo kým niektorí z bratov dojednávali s kupcami cenu, iní vytiahli Jozefa zo studne a predviedli im ho. Vyzeral zdravý a mocný, aj keď bol špinavý. Na trhu otrokov získajú za ňo určite slušnú cenu. Dám vám 20 strieborniakov, zvolal jeden z kupcov. Zjednali sa a Jozefa odviedli. Čoskoro sa Ruben vrátil. Mal v úmysle Jozefa tajne oslobodiť a odviezť ho domov k otcovi. Zhrozil sa, keď našiel studňu prázdnu. Že by ho bratia už boli zabili? Hneď mu vyrozprávali, čo urobili. Museli sa dohodnúť, čo povedia otcovi. Ako to s Jozefom bude ďalej? A čo bratia vymyslia, čo povedia otcovi, to sa dozviete na budúce.